Blahoslavuj, Vladeko. Blahoslavuj, Vladeko. Blahoslavuj, Vladeko. Privádza sa Bohom milovaný, vyvolený a potvrdený igumen Jonáš, aby bol vkladaním rúk vysvetený na arcibiskupa metropolitu Bohom chráneného mesta Prešov. Kvôli čomu si prišiel a čo si žiadaš od našej poníženosti? Preosvietení vladykovia, prosím o milosť prijatia biskupskej hodnosti vkladaním vašich rúk. A máte bulu svätého rímskeho stolca? Máme. Nech sa prečíta. Franciscus, episcopus servum servorum Dei, dilecto filio Iosepo Jonas Maxim Actenus, superiori monasteri studite in Uriv, constituto archiepiscopo metropolite Presoviensis, salutem et benedictionem. Agnus innocens, sanguine suo libere effuso, vitam humano generis meruit, in ipsoxue Deus nosibi et inter nos reconciliavit et a servitute peccati eripuit. Ipse Dominus, per salvificum ministerium episcoporum, anc veritatem in medio plebis sue continue exitat. Ix de rebus meditamur, consi officii successoris apostoli Petri, quod postulat ut communitates sacro presule orbatas, paterne caritate complectamur et ad vacante sedes episcopales viros idoneus destinemus. Hoc quidem temporementem nostram dirigimus ad metropolitanam archieparchiam Presoviensem, quae post renunciationem venerabili fratris Ioannis Babiac novum pastorem expectat. Ad hoc officium sumendum te eligere censemus, dilecte fili, qui spiritualis vita agendarum rerum peritiac prudentia caritate et actuoso pastorali ministerios emines. Itaque, sententiam venerabilis frati nostri Claudi, Sancte Romane Ecclesiae Cardinalis Ugerotti, prefecti di Casteri pro Ecclesis Orientalibus, secundum usum considerantes ex plenitude apostolice nostre potestatis, te, archiepiscopum, metropolitam Presoviensem nominamus, muneris tui propris datis, iuribus et impositis obligationibus. Ordinationem episcopalem obivis extra Romam, a quod libet catholico episcopo accipere poteris, secundum liturgicas prescriptiones. Sed antea, ut lex ecclesiastica statuit oportet, te fidei, professionem rite nuncupare atque promissionem, sicut in uius generis casibus evenit, obedience erga nos, nostrosque in ac sede successores, prestare secundum normas,
Codicis Canonum Ecclesiarum Orientalium. Iste letteris nostris, clerum, et populum tue communitatis certiores facias, quos comiter ad estimationem et filialem cooperationem stibi prestandam invitamus. Dominum, omnipotentem pro te, dilecte fili, deprecamur. Ut intercedentibus beata Maria Virgine, beatoque martire Paolo Goidic, te donis Spiritus Sanctis impreat, ut tu ipse, jugum Domini, tuis muneris impositum prompta devotionem et responsabilitate suspiciens ministerium episcopalem secundum magisterium matri ecclesiae studias sollicitet, fideliter et prudenter exercere. Datum Rome Laterani, dievigesimo sexto mensis octobris, anno Domini bis millesimo vigesimo tertio, pontificatus nostri undecimo, Franciscus Papa. František, biskup, sluha sluhov Božích, milovanému synovi Jozefovi Jonášovi Maximovi, až doposiaľ igumenovi studického monastiera v Unive, ustanovenému za prešovského arcibiskupa metropolitu, pozdrav a požehnanie. Nevinný baránok zaslúžil nám život svojou vlastnou dobrovoľne vyliatou krvou. V ňom nás Boh zmieril so sebou i medzi nami a vytrhol nás z područia hriechu. Ten istý Pán dáva tejto pravde vyniknúť uprostred svojho ľudu prostredníctvom spásonosnej služby biskupov. O týchto veciach uvažujeme, majúc na zreteli úrad nástupcu apoštola Petra, ktorý vyžaduje, aby sme zahrnuli otcovskou láskou spoločenstva bez posvetného vodcu na ich čele a aby sme na uprázdnené biskupské stolce menovali dôstojných mužov. V tejto chvíli naša myseľ smeruje do metropolitnej archieparchie v Prešove, ktorá po zrieknutí sa úradu úctyhodného brata Jána Babiaka očakáva nového pastiera. Pre tento úrad rozhodli sme sa vybrať teba, milovaný synu, ktorý vynikáš v duchovnom živote, v schopnostiach a múdrosti pri riešení rozličných záležitostí, v láske a pastoračnej službe. Preto, ako je zvykom, berúc do úvahy mienku nášho úctyhodného brata, kardinála Klaudia Guggerottiho, prefekta dikasteria pre východné cirkvi, z plnosti našej apoštolskej moci menujeme ťa za prešovského arcibiskupa metropolitu so všetkými právami a povinnosťami, ktoré s týmto úradom súvisia. Biskupskú chirotóniu môžeš prijať mimo mesta Ríma, kdekoľvek sa rozhodneš. Od katolíckeho biskupa podľa vlastného rozhodnutia a v zhode s liturgickými predpismi. Predtým však, ako káže cirkevný zákon, treba, aby si náležitým spôsobom zložil vyznanie viery, ako aj sľub poslušnosti nám i našim nástupcom na tomto stolci, ako sa v takýchto prípadoch patrí urobiť podľa noriem kódexu kánonov východných cirkví. Tento náš list daj na vedomie duchovenstvu i ľudu tvojho spoločenstva, ktorých úctivo vyzývame, aby ti prejavovali úctu a synovskú spoluprácu. Milovaný synu, modlíme sa za teba k všemohúcemu Bohu, aby ťa na príhovor Presvätej Bohorodičky i blaženého hieromučeníka Pavla Gojdiča naplnil darmi Svätého Ducha, aby si ty sám, príjmajúc na svoje plecia s pohotovou obetavosťou i zodpovednosťou Pánovo jarmo, vnímavo, verne a múdro vykonával biskupskú službu v zhode s učením Matky Cirkvi. Dané v Ríme pri Lateráne 26. októbra roku Pána 2023 v 11. roku nášho pontifikátu.
Pápež František. Povedz nám, ako veríš? Верую во единого Бога и Отца, Содержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, свята от свята, Бога истина от Бога истина, рожденна, несотворенна, единосучна Отцу, им же вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения, сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Дивы, и вочеловечася, распятого же за неприпотинстим Пилати, и страдавша и погребенна, и воскрешал в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидяща одесную Отца, и паки грядущего со славою, судити живым и мертвым, его же царствию не будет конца. И в Духа Святаго Господа животворящего, и же от Отца исходящего, и же со Отцем и Сыном споклоняема, и со славима, глаголавшего пророки, во едину святую, соборную и апостольскую церкву, и сповідую єдино крещение во оставлении грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Milosť Boha, Otca a nášho Pána Ježiša Krista i Svätého Ducha, nech je s tebou. Privádza sa Bohom milovaný, vyvolený a potvrdený igumen Jonáš, aby bol vkladaním rúk vysvetený na arcibiskupa metropolitu, Bohom chráneného mesta Prešov. Povedz nám ešte dôkladnejšie, čo vyznávaš o vlastnostiach troch hypostás nepochopiteľného božstva. Verím v jedného Boha v troch rozdielných osobách. Vyznávam Otca, Syna i Svätého Ducha, odlišné osoby čo do vlastnosti, nerozdielne čo do podstaty. Všetky tri osoby sú jedno, rovnaká jednota. Jednota čo do podstaty, jednota medzi osobami. Avšak tri osoby čo do vlastnosti a mien. Nazývajú sa Otec, Syn a Svätý Duch. Otec je nezrodený a bez počiatku, lebo nemá bytie od nikoho, lež sám od seba. Verím, že Otec je počiatkom Syna i Ducha, Syna, lebo ho rodí, a Ducha, lebo ten z neho vychádza. Otec rodí Syna a posiela Svätého Ducha. Syn sa rodí zo samého Otca, a Svätý Duch z Otca vychádza. Preto ohlasujem jediný počiatok a vyznávam, že Otec je jedinou príčinou Syna i Ducha. Tiež vyznávam, že počiatok Syna je mimo času a neviditeľný. On nie je prvotinou stvorenia, že by mal mať prvenstvo medzi všetkým, čo bolo stvorené. To vôbec nie. Bolo by to bláznovstvo ariánskej ničomnosti. Bezbožný Arius sa rúhal Synovi i Duchu, vyhlasujúc ich za stvorenie. Ja však prehlasujem, že Otec i Syn nemajú počiatok. Otec sa neoddeluje od Syna, ani Syn od Ducha, ani Svätý Duch od Otca a Syna. Celý Otec prebýva v Synovi i vo Svätom Duchu a celý Svätý Duch v Otcovi i Synovi. Sú rozdielni v jednote a jednotní v odlišnosti. Tiež vyznávam, že Božie slovo jednej podstaty s Otcom odveké, neobsiahnuteľné a nekonečné, znížilo sa až k našej prirodzenosti a vzalo na seba úbohé človečenstvo zo svätého a panenského lona jedinej, nepoškvrnenej a čistej Panny, aby vo svojej dobrotivosti udelilo celému svetu spásu a milosť. Vieme, že ako Boh trpel v tele, no nie tak, že by v tele trpelo samo božstvo. Tým, že prijal smrť, zomrel za nás. Jeho božstvo však je nesmrteľné. Potom, ako vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia a zasadol po pravici Otca. Pod Otcovou pravicou však nemyslím žiadne ohraničené miesto,
ale bezpočiatočnú a od veku slávu, ktorú mal syn už pred vtelením a zachoval si ju aj po vtelení. Jeho svätému telu patrí rovnaká a náležitá poklona ako jeho božstvu, no tým sa Svätej Trojici nič nepridáva navyše. Vôbec nie. Trojica ostáva Trojicou aj po zjednotení sa jednorodeného s telom. On s týmto svätým telom ostáva na veky nerozlučne spojený. V tom tele príde súdiť živých i mŕtvych, spravodlivých i hriešnikov. Spravodlivým za ich dobré skutky udeli odmenu a nebeské kráľovstvo, pre ktoré sa tu na zemi namáhali. Hriešnikov budú čakať večné múky a nehasnúci pekelný oheň. Pred týmto večným ohňom utekajme a usilujme sa dosiahnuť večné a nepominuteľné dobrá. V Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Amen. Milosť Svätého Ducha nech je s tebou. Nech ťa osvecuje, posilňuje a dodáva ti múdrosť po všetky dni tvojho života. Privádza sa Bohom milovaný, vyvolený a potvrdený igumen Jonáš, aby bol vkladaním rúk vysvetený na arcibiskupa metropolitu Bohom chráneného mesta Prešov. Vysvetli nám podrobnejšie, čo vyznávaš o vtelení osoby Syna a Božieho slova. Verím v jedného Boha Otca, všemohúceho stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, bezpočiatočného, nezrodeného a príčinu nemajúceho, prirodzený počiatok a príčinu Syna i Ducha. Verím v jeho jednorodeného Syna, ktorý z neho nevychádza, no rodí sa z neho mimo času. Je jednej podstaty s ním a skrze neho bolo všetko stvorené. Verím vo Svätého Ducha, ktorý z Otca vychádza a ktorý je spoločne oslavovaný ako jednopodstatný, spoluvládnuci, spolurovný a tvorca stvorenia. Verím, že jeden z tej istej Trojice, odvekej a životodárnej, jednorodené slovo, zostúpil z nebies pre nás a pre našu spásu sa stal človekom. Mocou Svätého Ducha vzal si telo z Márie Panny, takže bol dokonalým človekom, ostávajúc pritom Bohom, a jeho spojenie s ľudským telom nejako nenarušilo ani nezmenilo jeho božstvo. Bez zmeny prijal na seba ľudské telo, v ktorom trpel a podstúpil smrť. Vo svojej božskej podstate slobodný od akéhokoľvek utrpenia. Na tretí deň vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia a zasadol po pravici Boha a Otca. Verím všetko, čo o Bohu učí presvätá tradícia jednej katolíckej a apoštolskej cirkvi. Tiež verím a vyznávam jedinú hypostázu vteleného slova. Verím a učím, že je jeden a ten istý Kristus, ktorý si po vtelení zachoval dve prirodzenosti, z ktorých a v ktorých žil. Vychádzajúc z toho tiež uctievam jeho dve vôle, keďže každá jeho prirodzenosť mala vlastnú vôľu a vlastné konanie. Vzdávam úctu svätým a úctyhodným ikonám samého Krista a jeho prečistej Bohomatky a všetkých svätých. Nezbožťujem ich, ale úctu im vzdávanú privlastňujem tým, koho zobrazujú. Tých, ktorí v tej veci zmýšľajú opačne, odmietam ako inovercov. Dištancujem sa od Ária, jeho prívržencov i od tých, čo majú účasť na jeho zlomyselnom tvrdení. Dištancujem sa od Macedónia a spolu s ním od tých, ktorí sú správne nazvaní duchoborcami. Dištancujem sa od Nestória a od všetkých ostatných pôvodcov blúdnych učení i od tých, ktorí podľa nich zmýšľajú. Úprimne a verne vyznávam našu vládkyňu, Bohorodičku Máriu, ktorá nám porodila v tele jedného z Trojice, Krista nášho Boha. Ona nech mi je pomocníčkou, ochránkyňou a zástankyňou po všetky dni môjho života. Amen. Milosť Svätého Ducha, skrze našu poníženosť ustanovuje teba, Bohom milovaný igumen Jonáš, za vyvoleného arcibiskupa metropolitu, Bohom chráneného mesta Prešov.
Milosť pre Svätého Ducha, nech je s tebou. Svätému otcovi Františkovi, rímskemu pápežovi, udeľ, Pane, mnoho rokov. Священнішому архієпископу Кір'яніно поставленому митрополити в Пряшівському сотворі Господи многая літа. Isaiah.
izbraniem i iskusom svetíšao prestola rímskaho. Božestvena ja blahodať, ja že vsehda nemoštňa isciľajúšaja i nedostatočná ja vospolňajúšaja, postavľajet blaholubeznýšaho archimandrita Jeromonácha Jónu, izbranoho episkopa Bohospasa Jemaho hrada Prešova, pomolím sa ubonem, da príde naň blahodať se Sviatého Ducha ircím vsi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Vo imia Otca i Syna i Sviatého Ducha, amin. Vo imia Otca i Syna i Sviatého Ducha, amin. Vo imia Otca i Syna i Sviatého Ducha, amin. Vladýko, Hospodi Bože náš, zákonno položivý nám čres vsechválneho Tvojho apostola Pavla, stepenej i činov ustav, voježe služíti i liturgizáti čestným i prečistým Tvojim tajnám vo sviatom Tvojem žertvenici, prvoje apostoli, vtoroje proroky, tretie učiteli, sám vladýko vsich i seho izbranného, ispodobšáho sia, podíti evangelskomu jihu i archiepiskopskomu dostojinstvu, čres rukopoloženie nás, soprisutstvujúšich zdi episkopov i soslužiteľej, našestviem i siloju i blahodatiu Sviatého Tvojho Ducha ukripi, jako ukripili jesi sviatí apostoli proroky, jako pomazali jesi cari, jako osviatili jesi archiereji i neporočno jeho archirejstvo pokaži i vsiakoju čestnotiju ukrasil. Sviata predstavi voježe dostojnu biti prositi jemu jaže ko spaseniju naroda i poslušati tebi jeho, jako osvjati sija tvoje imja i proslavi sija tvoje carstvo Otca i Sina i Svjatého Ducha, nyní prísno, i vo víky víkov. Amin. Mírom Hospodu pomolím sia. Hospodi pomiluj. Vení spasení duš našich, Hospodu pomolím sia. Hospodi Ani sviatých Božích cerkve i svoj vynení vsich, Hospodu, pomolím si ja. Hospodi, pomiluj. Svetíšom selenským archierej nášem, Francisku pápi rímským, sviaštení čestuji, zaštičení, prebyvání, míry, zdraví, spasení jeho i díl rúk jeho, Hospodu, pomolím si ja. Hospodi, Rábi Božím, Joni, nyní proruče svennomu archiepiskopu i spasení jeho, Hospodu pomolím si ja. Hospodi pomiluj. Ako načenovýko ľúbec Boh, neskverno i neporočno jemu archirejstvo darujet, Hospodu pomolím si ja. Hospodi pomiluj. O izbaviti si ja nám od siaké a skorby, hníva i nuždy, Hospodu pomolím si ja. Hospodi pomiluj. Zastupi, spasi, pomiluj, sochrani nás Bože, Tvojeju blahodátiju. Hospodi čistú, preblahoslovenú, slávnu i vladičicu nášu Bohrodicu i prísnodivú Mariu so všimi sviatými pomianú vše. Sámi sebe i druh druha i ves život náš Kristu Bohu predadím. Všemi osobi. Hospodi Bože náš, ponéže nevozmožno človečeskomu jestestvu božestvenaho ponesti sušestva Tvojim strojeniem
Podobo strastne nám učiteli postavivi, tvoj sodržiašia prestol, voježe voznosi ti tebi žertvu i prinošenie o vsich ľudech tvojich, ty, Hospodi, i seho javleného strojiteľa, archierejský a blahodáty sotvori byti, poddržateľa tebe istinného pastýra, položivšaho dušu tvoju za ovci tvoja. Pute vožda slipých, svit stúšich vo tmi, nakazateľa nemúdrych, učiteľa mladencev, svitilníka v míri, da soveršiv duši, virenia jemu v nastojašej žizni, predstanet prestolu tvojemu nepostidno i velikuju mzdu prímet, juže hotoval jesi postradavšim za propovid evangelia tvojeho. Tvoje bojez ježe milovati i spasateni Bože náš, i tebi slavu vosilajem Otcu i Synu i Svjatomu Duhu nyní prísno i vo víky víkov. Amin. Axios. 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 A gloria di Dio onnipotente, a lode della beata semprevergine Maria, dei santi apostoli Pietro e Paolo, nel nome del Romano Pontefice, il Papa Francesco e della Santa Romana Chiesa, a onore della sede metropolitana di Prešov, a te affidata, come segno dell'autorità di metropolita, ti consegno l'omoforion, preso dall'altare della confessione di fede del Beato Pietro. Questo omoforion della tua Chiesa metropolitana sui iuris sia per te simbolo di unità e tessera di comunione con la sede apostolica, vincolo di carità e richiamo alla fortezza evangelica, perché nel giorno della venuta e della rivelazione del grande Dio e principe dei pastori Gesù Cristo, insieme con il gregge a te affidato, tu sia rivestito della stola dell'immortalità e della gloria. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Axios. Axios.
gratias. Aby si pásol tebe zverené stádo. Tým, čo sú poslušní, nech bude oporou a posilou. Neposlušným a nepokorným nech slúži k výchove, k pokore a skromnosti, aby zotrvali v záväzku poslušnosti. Axios! Našemu vo víky. Sláva Bohu, Božnímu, i na celý mír, Oče Lovíci, hlavobolenie, kráľim ťa, blahoslovím ťa, kráňajem písia, slavoslovím ťa,
Yeah.